Viktor Orbán fandil maďarským futbalistom so šálom s mapou Uhorska. Zrejme si myslí, že maďarský národný tím z nostalgie podporujú aj Slováci, Rumuni, Ukrajinci či Rakúšania. V horšom prípade chcel provokovať, respektíve ukázať všetkým, kam jeho politika smeruje. Na čo to je všetko dobré? Mal by na gestá a symboliku maďarského predsedu vlády zareagovať na nadchádzajúcom stretnutí V4 Eduard Heger. Opýtam sa poslancov Ďurďa Dimešiho a Martina Klusa, ako aj predsedu aliancie Kristiána Foroa. No a v druhej časti sa o trianonskej traume, z ktorej pramenia aj postoje Viktora Orbána, porozprávam s veľvyslancom Jánom Gáborom. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Viktor Orbán opäť provokoval. Na nedeľnejší priateľský zápas futbalových reprezentácií Maďarska a Grécka si zobral šál s mapou Veľkého Maďarska. Zábery z tejto akcie zverejnil na svojom Facebooku. Šéf slovenskej diplomácie Rastislav Káčer to v komentári označil za hnus a humus. Ukrajina si už predvolala maďarského veľvyslanca. Orbán na kritiku reagoval slovami, že futbal nie je politika. Ukrajinské ministerstvo zahraničných vecí pobúrilo správanie maďarského premiéra Viktora Orbána. Veľké Maďarsko, ktoré je na jeho šále znázornené, zahrňovalo historické Uhry s časťami území susedných krajín, teda Rakúska, Slovenska, Slovinska, Rumunska, Chorvátska, Srbska a Ukrajiny. Územné časti patrili do konca prvej svetovej vojny do Uhorského kráľovstva. Propaganda revizionistických myšlienok v Maďarsku neprispieva k rozvoju ukrajinsko-maďarských vzťahov. Počínanie Viktora Orbána je nepriateľné. Maďarsko prišlo o územia, ktoré patrili do Uhorského kráľovstva po trianonskej mierovej zmluve, čo mnohí Maďari dodnes pociťujú ako traumu. Orbánove verbálne návraty do Veľkého Maďarska počas posledných rokov opakovane dráždili susedov a vyvolávali napätie. Na najnovšiu aféru so šálom reagoval jeden rumunský denník, že Orbán anektoval Transilvániu. Chorvátsky premiér Plenković sa nechce Orbánovým kontroverzným módnym doplnkom zaoberať. Akurát mu odkázal, že územné nároky kohokoľvek, teda Maďarska voči Chorvátsku, sú nepriateľné a nepripadajú do úvahy. Ivo Kunštátri. Som veľmi rád, že v štúdiu televízie Teatri môžem privítať poslancov Národnej rady z Oľano Ďurďa Dimešiho. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Ešte stále z SAS Martina Klusa. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Je tu s nami predseda strany Aliancia, pán Kristián Foro. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Páni, veľmi pekne ďakujem za čas, ktorý ste sa rozhodli venovať tejto téme a našim divákom. Dalo by sa povedať, že na politickom tzv. Južnom fronte bol dlho pokoj, no a potom všetko náhle zmenil jeden šál Viktora Orbána. Opäť je oheň na streche. Bola to od Viktora Orbána hlúposť, populizmus, provokácia, nedbanlivosť, dobre premyslený krok. Môžeme ísť, pán Dimeši, vylučovacou metódou. Áno, ja môžem povedať, že to bola celkom iste provokácia, ale nie zo strany Viktora Orbána, ale zo strany ministra zahraničných vecí Rastislava Káčera, ktorý nafúkol túto tému a urobil z komára somára. No, totižto pán Káčer je doslova a dopísmena vysadený na Viktora Orbána, na jeho politiku. A popri tom je aj strašný pokrytec, pretože som nikdy v živote pána Káčera nezachytil, aby, to ukážem na kameru, toto je fotografia z kancelárie bývalého podpredsedu vlády Slovenskej republiky a ministra financií pána Kažimíra, ktorý mal mapu Veľkého Uhorska, ona je tu, a mali vo vlastnej kancelárii. Áno, on je známe, moment, čím sa prihlásil, zbiera historické mapy. Čím sa prihlásil k našej spoločnej histórii. A urobil tak správne. A urobil neviem, to, či to bolo presne takto myslené. Urobil to tak, ako to majú vnímať všetci tí, ktorí teraz kritizujú Viktora Orbána. Nejedná sa o nič iné, iba o príspevok Rastislava Káčera do celoeurópskeho džihádu, do celoeurópskej svetej vojny voči Viktorovi Orbánovi, ktorá má za cieľ veľmi jasne odsúdiť jeho politiku suverennej národnej krajiny v rámci Európskej únie a zároveň za cieľ pokračovať v tom, čo robil aj pán minister Korčok, a to rozbíjať silou mocou V4.
Dobre, ak dovolíte, nebol to len náš minister obrany, minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Rastislav Káčer, ktorý kritizoval tieto kroky. Pred malou chvíľou sme to videli, že veľmi negatívne reakcie prišli aj z Ukrajiny, aj z Rumunska a tak ďalej. Pán Klus, vy ste to vnímali ako, ja som spomínal tie možnosti, ktoré teda mohli viesť Viktora Orbána k takémuto kroku. Vy by ste boli za ktorú z nich? Mne sa zdá, že to bola zbytočná provokácia. Nie prvá a predpokladám, že nie posledná. Nielen zo strany pána predsedu vlády Viktora Orbána, ale aj viacerých ďalších maďarských politikov, ktorí sa nejak netajú tým, že podobné nálepky majú na svojich autách a prípadne sa pod takýmito mapami fotia. Je to škoda, lebo ja verím tomu, že naše vzťahy môžu byť priateľské a mali by byť priateľské. Navzájom sa veľmi potrebujeme, či už v rámci vyšehradskej spolupráce, kde momentálne Slovensko predsedá, ale v rámci aktuálnych tém, o tom predpokladám bude aj zajtrajšie stretnutie, osobitne v oblasti energetiky. Čiže takáto, podľa mňa, zbytočnosť len prinesie veľmi negatívnu atmosféru na toto stretnutie. Reagovali okrem iného aj v Českej republike, čo je jedna z dôležitých správ, pretože Česká republika je predsednícka krajina Rady Európskej únie. Čiže evidentne to má medzinárodný rozmer. Ako ste správne povedali, Ukrajina, Chorvátsko, Rumunsko dali pomerne tvrdé reakcie, možno ešte tvrdšie ako samotný minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Rastislav Káčer. Čiže je zrejme, že toto vôbec nemuselo byť. Ja sa snažím naozaj vnímať aj tú druhú stranu. Pravdepodobne sa s pánmi nezhodneme na to, že pre mňa 28. október a 30. október 1918 sú najdôležitejšie dni v našej novodobej histórii, vznik Československej republiky. Chápem aj to, prečo má Maďarsko problém s tzv. Trianonskou traumou, ale dnes to už nepotrebujeme, podľa môjho názoru, dookola otvárať a venujeme sa tomu, čo nás spája, nie to, čo nás rozdeľuje. A toto sú presne tie aktivity, ktoré tomu neprispievajú. Pán predseda, ja som na začiatku spomínal, že teda pomerne dlho sme tu mali veľmi zmierlivé ovzdušie, čo sa týka politiky, čo sa týka južného Slovenska. Ako veľmi s tým momentálne zamáva takáto kauza, v podstate veľmi zvláštna kauza, ide naozaj, ako to nazval aj jeden z zahraničných pozorovateľov, akýsi módny doplnok, no ale musíme tu sedieť a rozprávať sa o tom. Tak nemusíme. No, ste sa tak rozhodli, nás sa to týka. Aby sme si k tomu sadli. Samozrejme, ste spomínali, že rôzni predstavitelia rôznych štátov vyjadrili svoje názory. A taktiež treba spomenúť napríklad prezidenta Chorvátska, ktorý povedal, že pre ňo je to smiešné a Maďarsko je naďalej najlepším susedom Chorvátska. Takže aj takéto hlasy boli, aj to treba povedať v každom prípade. No ja si myslím, že ten zápas mal veľmi dobrý výsledok pre Maďarov. Maďarsko vyhralo vtedy, a čo je veľmi potešujúce pre mňa, že víťazný gól dal Kalmár Zsolt, ktorý hrá v slovenskej lige za DAC Dunajská Streda. Takže to je také ďalšie pozitívum. No a v tej eufórii, keď sa rozlúčili s Dzsuzsákom, tak nemyslím si, že pán premiér Orbán mal za úmysel kohokoľvek provokovať. Bola to športová akcia a dal si ten šál. Takže ja si myslím, že to, že robia z toho halo, to je skôr o tom, že niekto chce zakryť tie skutočné problémy, lebo naozaj mňa oveľa viac trápi to, že kto aký šál má, to, že napríklad z čoho budú žiť dôchodcovia, z čoho budú kúriť a z čoho budú, čo budú jesť. A takisto by som mohol spomenúť, napríklad sú tu problémy teraz s lekármi. Fete, aj toto si bude musieť Viktor Orbán nejakým spôsobom zodpovedať. Vieme, že maďarskí učitelia vstúpili do celoštátneho štrajku. Solidaritu im vyjadrujú rodičia, žiaci a tak ďalej. Sú tam pomerne veľké aj sociálne pnutia, čo sa týka Maďarska ako takého. Len teda, či naozaj, napríklad, keď ste hovorili o tom, že on teda mal ten šál na tom štadióne, aký to bol dobrý výsledok, myslím, že ste hrali, alebo teda Maďari, že hrali s Gréckom a naozaj vyhrali ten zápas, tak asi nebol Viktor Orbán jediný, ktorý tam taký šál mal. To nevyzerá na šál, ktorý by mu, prepáčte mi za výraz, doma uštrikovala babka ako jednorázový unikátny kúsok, ale to vyzeralo na fabrickú výrobu, kde pravdepodobne tých šálov bolo viac. To znamená, predpokladám, že aj ostatní diváci na štadióne mohli mať niektorí z nich takéto šály. Prečo je to vlastne také populárne stále pre Maďarov si spomínať túto ich históriu? Údajne Veľké Maďarsko, aj my sme to tak povedali, my to nazývame Uhorskom, to znamená, my na to máme trošku iný pohľad?
Vy hovoríte, že ich históriu, ano. To je naša spoločná história, veď koniec koncov, aj Slováci žili v tom štáte vtedy. Spoločne sme žili, spoločne sme tvorili históriu, takže to nie je ich, to je náš spoločný štát. OK, vy hovoríte, že Veľké Uhorsko, ale v ostatných jazykoch je to Maďarsko. A boli sme v jednom štáte, v jednej krajine, spoločne sme tvorili. Bojovali sme spoločne za spoločné veci. OK, je pravda, že na konci 19. storočia, v druhej polovici alebo na začiatku 20. storočia boli prijaté možno chybné rozhodnutia, ktoré tieto vzťahy narušili. Ale treba sa učiť z tých chýb a naozaj sme mali úspešnú históriu spoločnú a napríklad ja si myslím, že z toho treba vychádzať. Neberme to, že vy, ich a tak ďalej, ale sme v tomto na spoločnej lodi. No, neodkazujeme my napríklad našej ústave na nejakú tradíciu vyplývajúcu z Uhorska alebo z monarchie. Naozaj tu my máme a odvádzame svoju svojbytnosť od iných náležitostí Cyrilo-metodských tradícií. Samozrejme nadväzujeme na bývalé Československo a tak ďalej. Ja tu celkom dobre nevnímam, že by v slovenskej spoločnosti sme toto vnímali ako spoločnú históriu, skôr ako históriu, ktorá je schopná rozdeľovať. Spomeňme si na rok 2009, keď maďarský prezident chcel prejsť cez most Márie Valérie, otočil sa v polovici a chcel ísť svetiť sochu svätého Štefana. No, Slovákom sa to veľmi nepáčilo. Prečo neriešime to, že ako môžeme spolu žiť čo najlepšie, aby sme tieto susedské vzťahy zlepšovali? Ja si myslím, že každý je otvorený na túto tému, aby sme sa zbližovali. To je to dôležité a nehľadajme také veci, ktoré by nás mohli rozdeľovať, lebo to nie je cieľom. No, ak by to bola, pán Dimeši, naozaj len teda nejaká nostalgia, spomienka na niečo, čo tu bolo, a čo sa skončilo pred 100 rokmi trianonskou zmluvou, no tak dobre, brali by sme to ako také historické okienko, ale tu naozaj je obava a vyplýva to teda z rôznych oficiálnych vyjadrení, či už starších alebo súčasných maďarských predstaviteľov, že je tu snaha o revíziu tej celej mierovej zmluvy, o revíziu súčasných hraníc, o spájanie maďarského národa nad hranice, ako to povedal Viktor Orbán, myslím, rozdávanie pasov, zavádzanie dvojakého občianstva a niečo podobné. Tohto sa teda obávať nemáme? Nie, ale ešte predtým zareagujem na pána predsedu, lebo ja sa nestačím diviť. Ono totiž to, pán predseda je známy tým, že hovorí a nikdy nič nepovie. A mňa mrzí, že v takejto situácii sa nevie zastať tých, s ktorými sedí za jedným stolom na stálej maďarskej konferencii. A popri tom v mene aliancie predseda platformy Mostu Híd napíše, že nesúhlasia s politikou Viktora Orbána. A teraz pán predseda si nepovedal, či súhlasíte alebo nesúhlasíte, tak ja žľutujem voliča vašej strany, že čo si on z toho má vlastne vybrať? Či ty stojíš teda za maďarskou vládou, za jej krokmi, za jej zahraničnou politikou, alebo nestojíš? Dobre, toto si môžete vyskutovať. A toto je veľmi dôležitá vec, pretože viete, hovoriť a nepovedať nič na jednej strane je fajn, tak budete za pekného, za slušného, ale postaviť sa za ten vlastný váš národ je vec druhá. A teraz odpoviem na vašu otázku. Nie je to problém, pretože to som už tu povedal viackrát. Spájať národ ponad hranice neznamená revíziu štátnych hraníc. Štátne hranice ani so Slovenskom, ani s Rumunskom, s Ukrajinou, ani so žiadnym iným štátom žiaden politický činiteľ v Maďarsku nespochybnil. Teda myslím na relevantných, nemyslím tam na nejakých maďarských kotlebovcov. Nikdy nikto, nikdy to nebola žiadna, ale že žiadna téma, pokiaľ išlo o politiku Fidesu, či už v minulosti, alebo v súčasnosti. Pretože v minulosti sme tu mali dokonca vojny. V súčasnosti to liberálne médiá a liberálni politici vytvárajú akýsi obraz strachu Slovákov pred tým, že Orbán ide meniť hranice. Nie, nejde meniť hranice. On spája národ ponad hranice. To znamená, že podporuje cirkev, podporuje miestnych podnikateľov, podporuje školáčikov, podporuje ich rodičov, podporuje podnikateľov. A toto je spájania. Spája ich preto, lebo my sme všetci Maďari, my patríme do toho istého národa. A toto už vysvetľujem všade. A to neznamená revíziu hraníc. To znamená to, že sme súčasťou toho istého národa
vláda Viktora Orbána sa už, chvála Bohu, štvrté volebné obdobie po sebe o týchto zahraničných Maďarov stará. A stará sa o nich najmä v tých oblastiach, kde národné vlády zlyhávajú. A ja som minule čítal aj vyjadrenie, teraz si nepamätám koho, nechcem nikoho uraziť, že vraj tým, že pomáha napríklad podpore športu, tak tým si značkuje územie. No preboha, sa vás prosím, akým spôsobom si značkuje čo, keď vytvára v Dunajskej strede jeden krásny štadión, kde sa mladí ľudia môžu športovať, športové talenty môžu rásť. Prečo to je značkovanie územia? To nie je značkovanie územia, a čo to je, to je podpora. To je podpora mladých talentov. Ja mám vyslovene dobrý pocit, keď idem v Dunajskej strede na futbal, pretože DAC Dunajská streda pomáha vytvárať identitu Maďarov žijúcich na Slovensku. Pomáha rovnako, ako napríklad to robí Čemadok, a robí to rovnako, ako napríklad Ilošovi a ostatné združenia. No. To je identita. Fajn. Vy nemôžete od nás, od Maďarov, chcieť to, aby sme sa dobrovoľne všetci asimilovali. Aj tak sa to deje v dosť zvýšenej miere. A nemôžete kritizovať ani to, keď Maďar na Slovensku chce ostať Maďarom aj o 50 a o 100 rokov. My tu nechceme mať skanzen. Naozaj od vás nikto nechce, aby ste sa asimilovali. Tu by sme sa potom opäť recipročne mohli opýtať, čo sa stalo so slovenskou menšinou v Maďarsku, keď teda už rozprávame o asimilácii a tak ďalej. Naozaj Maďari majú na Slovensku mimoriadne široké práva. Nikto im nebráni rozprávať ich rodným materským jazykom. Netvrdím. Majú to ako štátny jazyk, pomenovanie obcí, geografických bodov a tak ďalej. Takisto v poriadku, kde vy vidíte, aké obmedzenia, čo sa týka života Maďarov na Slovensku. A ešte raz, prečo potom tu máme sa zaoberať práve takýmito vyrušujúcimi témami, záležitostiami, ktoré sú už možno dávno pase. Naozaj Trianon tu bol pred 100 rokmi. Prečo ešte my máme byť konfrontovaní stále tou otázkou, že teda či Maďari utrpeli traumu, neutrpeli traumu, či tu majú mať nejaké ešte iné práva a tak ďalej. Pán moderátor, ja nehovorím o tom, že Maďari na Slovensku sú utláčaní, majú široké penzum práv, vyplývajúcich aj z ústavy a z iných medzinárodnoprávnych dokumentov. Samozrejme, je tu obrovský priestor na zlepšovanie. Ale to, že si Maďari kdekoľvek na svete pripomínajú Trianon, no prosím vás, ja sa pýtam, prečo s tým má problém napríklad ministerstvo zahraničných vecí alebo iní politici Slovenska? Prečo s tým majú problém? Pretože Trianon je základom našej štátnosti, pán Dimeši. To je v poriadku. Na základe Trianonu mohla vzniknúť Československá republika. Ak by bol zvrátený, ak by došlo k revízii Trianonu, tak by sme mali vážny problém s našou územnosťou, s našou celistvosťou a s našou republikou ako všetci, takou. Všetci tí, ktorí majú plné ústa suverenity, a to najmä vtedy, keď sa jedná o Viktora Orbána a o Maďarsko, tak to sú tí ľudia, ktorí za každým zdôrazňujú, že záujem Washingtonu, teda Spojených štátov, a záujem Bruselu, teda Európskej únie, je našim záujmom. A ja si myslím, že toto je strata suverenity, keď nemáte vlastný názor, len slepo nasledujete všetkých, aj napriek tomu, že si napríklad ničíte vlastnú ekonomiu. To už sa zase dostávame do trošku inej roviny. Nedostávame sa, keď sa bavíme o suverenite. Otázka je, či toto je potrebné teraz vyťahovať, mávať tu nejakou zástavou Uhorska. Jednoznačne, keď si pozrieme tú mapu, tak vidíme, akú rozlohu tam má súčasné Maďarsko a čo všetko teda do toho Uhorska patrilo. A patrilo tam celé Slovensko až po hranice po Poľsko. Toto nás nemá vyrušovať? No ja si myslím, že nie, nemalo by. Najmä niekedy, vtedy, keď je to na nejakom modnom doplnku. Malo by to vyrušovať všetkých vtedy, ak by sa to stalo oficiálnou doktrínou vlády Maďarska. Dobre. Vtedy áno. Tie doktríny nie sú vždy verejné, ako vieme. Pán Klus, myslíte si, že toto bude mať nejaký dôsledok vo forme diplomatickej? To, čo povedal pán minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Káčer, je samozrejme veľmi tvrdá reakcia, ale nie je to nejaký oficiálny diplomatický akt. Tým by bola, povedzme, nota, alebo napríklad nejaká výhrada, ktorú by mohol adresovať Eduard Heger, keď sa teraz, myslím, o dva dní alebo v týchto blízkych dňoch stretne práve s Viktorom Orbánom na samite V4. Áno, náš minister zahraničných vecí európskych záležitostí to označil úplne otvorene za humus a hnus. Nevolil veľmi diplomatický slovník, ale vychádza to aj z tých skúseností, ktoré pravdepodobne má ešte ako veľvyslanec v Budapešti. Však nakoniec o tom bol ten jeho status, ktorý pomerne dlho pojednával o tejto záležitosti.
Nepredpokladám, že to bude súčasťou oficiálneho programu stretnutia premiérov, ale pokiaľ bude mať možnosť náš pán premiér s maďarským premiérom hovoriť na štyri oči, to je tzv. Tête-à-tête stretnutie, som viac ako presvedčený o tom, že sa tam táto téma otvorí a vysoko pravdepodobne poznajú z nášho pána premiéra, ktorému v zahraničnej politike otvorene fandím, tým sa nejak netajím. Tam spomenie asi aj tie isté slova, ktoré som spomínal ja, že to bolo zbytočné. Pretože to zbytočne zaťažuje naše bilaterálne vzťahy a nielen naše. Tam boli dokonca časti Poľska súčasného. A vieme, ako Poľsko a Maďarsko si zakladajú na svojich dobrých bilaterálnych vzťahoch. Čiže je to zvláštne, že je tu naozaj takáto potreba. A ja by som tiež súhlasil s tým, že je to naša spoločná história. Aj k tomu sa hrdo hlásim, pretože tam bolo naozaj množstvo dôležitých vecí, ktoré sme zažili spoločne. Na tom nie je nič zlé. Ale keby tú mapu mal postavenú tak, že v rámci toho Uhorska by tam boli aj národné farby Rumunska, Chorvátska, Slovenska a Maďarska, nepovedal by som ani Mekef. Takto tam bola len jedna vlajka. Toto vyvoláva potom samozrejme tie otázniky, ktoré naozaj v tejto dobe sú podľa môjho názoru zbytočné. A ja si osobne myslím, že naozaj poďme hľadať to, čo je našim spoločným záujmom. A tu by som sa možno tak trošku dotkol aj tej témy Brusel alebo Washington. Áno, to sú naši najdôležitejší spojenci, pretože hovoríme o Európskej únii a Severoatlantickej aliancii, ktoré súčasťou je Maďarsko a som rád, že je súčasťou oboch týchto zoskupení. A ja si osobne nemyslím, že to narúša akokoľvek, či už Maďarsko alebo slovenskú suverenitu, že ju zdieľame spoločne. Naopak, aj to, aký máme rozvoj napríklad vzájomného obchodu. Ako veľa ľudí cestuje naprieč hranicami, napríklad z nedalekej Rajky sem do Bratislavy, alebo naopak z južných území Slovenska smerom do Budapešti, to je podľa mňa skvelou príležitosťou na to, aby sme sa lepšie spoznali. A vďaka práve Schengenu a vďaka Európskej únii toto máme. Čiže aj v tomto smere ja necelkom súhlasím s tou oficiálnou líniou, ktorá sa často razí aj zo strany Viktora Orbána, ktorý často a rád spomína Brusel ako problém. Ja si myslím, že hľadajme v Bruseli to, čo je na ňom dobré a som presvedčený, že dobre sú tam aj veci, ktoré spájajú Maďarov a Slovákov. Ako pán predseda Foro môže takáto vec ovplyvniť život vás, Maďarov na Slovensku? Myslím z toho hľadiska povedzme vzťahu s vládou, prípadne v takých tých politík, ktoré sa v poslednom čase rozvíjali pomerne dobre. Už sa začalo zmierňovať napríklad aj ten zákaz dvojakého občianstva. Teraz nehovorím, že zrovna sme začali niektorým ľuďom vracať pasy. Aj to sa myslím stalo, ale už to nie je také zásadné, také tvrdé. No tak čo, máme teraz zaradiť spiatočku a opäť povedať, no tak vzhľadom na nedávne kroky predsedu maďarskej vlády sme si nie celkom istí úprimnosťou jeho krokov, úprimnosťou jeho slov a úprimnosťou jeho konania. Pán redaktor, dovolte mi, aby som zareagoval na niektoré poznámky. Pán Dimeši tu mal poznámky na moju adresu. Naozaj neriešme to, že kto je väčší Maďar alebo kto je menší Maďar. Je to zbytočné, si myslím. V prvom rade sme Maďari, to je dôležité. A druhá vec, keď už zbytočnosti, si myslím, že jednak strašiť niekoho tým, že by sa tu mohli zmeniť hranice, je tiež úplne zbytočné. Totiž to, čo pán Klus spomínal pred chvíľočkou, že sme v NATO, sme v EÚ. Jednoducho nie je možné zmeniť akékoľvek hranice, kým sme členmi týchto združení. Takže naozaj nestrašme ľudí s takými vecami, ktoré nie sú reálne. A toto je napríklad tiež veľmi zbytočné. A nie celkom chápem to, čo ste povedali naposledy. Mne to znelo trochu tak ako vyhrážka. A čo teraz konkrétne myslíte? To, že no teraz máte robiť nejaké protiakcie kvôli tomu, že zo strany maďarskej vlády sú nejaké, nejaké kroky, ktoré sa tu niekomu nepáčia alebo zle interpretujú. Ale my sme občanmi tejto krajiny. My tiež prispievame k blahu tejto krajiny. Áno, sme súčasťou maďarského národa. A je to v poriadku, keď pre nás sú dôležité napríklad zápasy, kde hrá Maďarsko s niekým. Ja si myslím, pán Klus, že súhlasíte so mnou, že Slovák žijúci v Spojených štátoch, keď fandí Slovenskej republike pri hokejových zápasoch alebo futbalových zápasoch, že je to úplne normálne a prirodzené. A tak by to malo byť. Je to úplne pochopiteľné. Ale nemyslím si, že napriek tomu by bol niekto, ktokoľvek, hrozbou pre Spojené štáty. Tým, že fandí týmu Slovenskej republiky.
To isté aj v našom prípade. To, že my fandíme Maďarom napríklad pri futbale alebo na olympiádach a tak ďalej. Ale o tom to nebola debata, že fandíte, však fandíte. No veď, ale prečo pri tom má byť zástava Veľkého Uhorska? A už teda to, že v Dunajskej strede sa pred každým zápasom spieva maďarská hymna, niektorým kole oči, ja hovorím OK, nech sa spieva, ale prečo tam má byť tá mapa toho Veľkého Maďarska alebo toho Uhorska, ktoré zahŕňa aj Slovensko, v ktorom sa Slováci necítili veľmi dobre. Naozaj, veď poznáte tú históriu, sám ste to naznačili, čo sa týka konca 19. storočia, meru 8 rokov, zatvárania slovenských gymnázií, lycei a tak ďalej. Tú monarchiu sme my vtedy nazývali ako žalár národov. A naozaj sme sa cítili lepšie, keď sme potom mohli byť súčasťou Československa ako súčasťou monarchie. Pán redaktor, nevyťahujme len časť histórie našej spoločnej. Naša história má 1000 rokov spoločnú. Teda spoločná história má 1000 rokov. A neboli len ťažké chvíle, boli aj veľmi pekné chvíle. A napríklad naozaj sme bojovali Slováci a Maďari na jednej strane. Keď zoberiete napríklad armádu druhého Rákociho, veď tam bojoval Juraj Janošík spoločne s Rákocim proti Habsburgovcom. Takže máme naozaj spoločné veci. Áno, sú aj také chvíle počas histórie, ktoré nie sú priateľné. Takisto by som mohol spomenúť napríklad súčasť spoločnej histórie, keď na základe kolektívnej viny na základe Benešových dekrétov zobrali ľuďom pôdu a to sa stáva aj dodnes. Môže sa stať kľudne, OK, troška krajný prípad, ale môže sa stať, že niekto ide spať večer tým, že má nejaký pozemok, ráno sa zobudí, ten pozemok už nemá a navyše z európskych fondov dostane na to krajina peniaze, aby tam postavila diaľnicu. To sa stalo aj v roku 2019. Takže aj takéto veci hovorme a spomeňme. Sú veci, o ktorých treba diskutovať. Nechajme to na historikov, nechajme to na právnikov, nech to dajú do poriadku. Lebo naozaj je veľmi dôležité, aby sme to brali tak, že sú tu národy, sú tu krajiny vedľa seba, ktoré by mali spolupracovať. A napríklad ja sa tiež obávam veľmi, že krajiny Vyšehradskej štvorky budú oslabené v budúcnosti, lebo je to záujem zo strany Bruselu, aby tu neboli silné zoskupenia a napríklad v strednej Európe krajiny Vyšehradskej štvorky by mohli vytvoriť jednu silu, veľkú silu, ako protiváhu v prípade veľkých krajín, napríklad ako Nemecko, alebo Francúzsko a tak ďalej. Je to v náš prospech, takže mali by sme pracovať na tom, aby sme naozaj v strednej Európe, ale nielen v strednej Európe, ale v celej Európe, aby sme mali silu. A k tomu my ako napríklad Slovensko alebo Maďarsko sme mali, ale keď sa dáme dokopy, tak môžeme byť veľmi silní. Takže aby sme to dokončili, naozaj to neberte ako moju vyhrášku, len ako úvahu. Čo sa týka dvojakého občianstva, čo sa týka týchto náležitostí, tam by nemalo dôjsť teraz na základe toho, čo urobil Viktor Orbán, k žiadnej zmene. Dvojité občianstvo napríklad, všetky okolité krajiny, žiadne nemajú problémy s tým, že je tu dvojité občianstvo. Len Slovensko má s tým problém. Už nemá. OK, ale viete dobre, že ten zákon je tak spravený, že pre Maďarov, ktorí žijú tu na Slovensku, nie je možné, aby mali dvojité občianstvo. A vo všetkých okolitých krajinách, a nielen v okolitých, ale aj po svete, väčšina krajín s tým nemá problém. Tiež sa to viaže na pobyt rovnako ako na Slovensku. Myslím, že na dĺžku pobytu sa to viaže na 10 rokov. U nás, tu na Slovensku, to je pravda, ale napríklad v Rumunsku, v Srbsku, v Chorvátsku, v Slovinsku, nič takého... Nie je. No mne sa dobre, to nezdá. Každopádne, tu by som rád ešte hovoríte, doplnil, že zoberte si Rakúsko, tam dvojité občianstvo nie je povolené vôbec. Tam si Maďar musí vybrať, či chce byť Rakúšanom alebo Maďarom, minimálne pokiaľ je občianstvo, samozrejme nie národnosť. Čiže už tu je ďaleko väčší krok zliberálnenia tej zlej legislatívy, na ktorej sa verím zhodneme, že bola zlá, ktorá bola prijatá v roku 2010. A tiež zase treba dodať, že len ako reakcia na vtedajšiu vládu Viktora Orbána, ale to je iná téma. Ale snáď sa zhodneme na tom, že to bol dobrý prvý krok na to, aby možno došlo k ďalšej liberalizácii. Ja sa tomu nebránim. Len podstatné je, že tu máme nejaké symboly, o ktorých hovorí aj pán redaktor. Tie symboly naozaj vyvolávajú zbytočné napätie. Čiže ak možno aj vás, ako predstaviteľa politickej strany národnostnej menšiny na Slovensku, môžem poprosiť, zdržme sa takýchto vecí. Hovorme o tom, čo nás spája, nie to, čo nás rozdeľuje. Ja som rád, že ste zaujali aj taký postoj, ako ste zaujali aj k tomu spoločnému športu. Ale tam treba dodať ešte jednu dôležitú vec.
keď kanadský Slovák fandí slovenskému tímu, častokrát nie, keď hrá proti Kanade, častokrát používa práve aj slovenskú, aj kanadskú symboliku, lebo je hrdý na to, že je Kanaďan a zároveň so slovenskými koreňmi. Toto sa bohužiaľ v týchto našich stredoeurópskych reáliách až tak často nestáva. A je to škoda. A typickým príkladom toho je práve Dunajská Streda. Čiže ja až taký hrdý nie som, keď sledujem aj niektoré pokríky, ktoré sa tam dejú. A nie je potom ani fér, čo sa deje na Slovane. To ja zase nechcem teraz hovoriť, že jedno je dobré, druhé nie je dobré. Ale zbytočne to vyvoláva napätie v našej spoločnosti. A súhlasím s vami, že tu máme o mnoho dôležitejšie témy na riešenie, ako je práve táto téma. Myslím si, že slovanisti majú skôr väčší problém s Trnavčanmi ako za Dunajskou Stredou. Nech sa páči. Tu musím všetkým povedať, že spievanie maďarskej hymny nie je vôbec žiaden problém, pretože maďarská hymna nie je len hymnou, ale je to zároveň aj modlitba. V prvom rade je to modlitba. A Maďari volajú, že to je národná modlitba. Takže modliť sa asi nahlas môžu všetci. A to by nemalo spôsobovať problémy a vrásky na čele vôbec nikomu. Ja som ale nemal na mysli hymnu. Ja som reagoval na pána moderátora, nie na teba, pán poslanec. Ja som poslanec. Tiež hovoril, však teda dobre, nech spievajú, ale prečo ale tam má byť tá symbolika? Vrátim sa späť aj k tej vašej pôvodnej otázke, pokiaľ ide o občianstvo. My sme s pánom, teraz už poslancom, tedy ešte s pánom štátnym tajomníkom, mali veľmi ostrú výmenu názorov aj v tejto relácii a potom aj sa preniesla táto diskusia aj do médií, čo nebolo celkom korektné. A preto ja môžem zopakovať len to, že neexistuje v Európe krajina, ktorú by tak roztrhali, ako ju roztrhali po prvej svetovej vojne Maďarsko. Rakúsko. Mnoho miliónov Maďarov ostalo žiť za hranicami svojej krajiny, ostali žiť v nástupníckych štátoch. A preto žiadna iná krajina nehovorí to, že vám dáme štátne občianstvo na základe citových, ja neviem, jazykových, historických väzieb, pretože nemá takúto minulosť, ako má Maďarsko. A toto bola tá mapa, ktorú mal aj Viktor Orbán na krku alebo na šále. Toto nie je symbol revizionizmu, nie je to symbol irredentizmu, toto je symbol spájania národa. Keď na celú mapu Uhorska nakreslíte maďarský znak, tak to nie je symbol irredentizmu, veď v Uhorsku samotnom predsa nežili len Maďari. Tak, pokiaľ viem, tak tých tam bolo 40%. Pán Kažimír je potom irredentista. Tak zbiera historické mapy, dobre. No. A mal ich v kancelárii a pán Káčer sa neozval. Dobre, spýtame sa aj pána Kažimíra, ale naozaj tá história je pomerne zložitejšia. Ale spomínali ste, chcete reagovať? Ja len ešte, ak dovolíte, na tú V4 som trošku zabudol. Súhlasím s tým, že je dôležité, aby sme mali regionálnu spoluprácu. Myslím, že aj pán veľvyslanec Gábor v druhej časti bude o tom hovoriť o mnoho aktívnejšie. Na ministerstve zahraničných vecí európskych záležitostí sme to riešili pomerne detailne už pri príprave samotného predsedníctva vo V4. Ale momentálne nie je problém to, že by Slovensko alebo Česko malo problém s V4, ale to, že sa práve dlhodobo dobré vzťahy medzi Poľskom a Maďarskom výrazne zhoršili. Toto tiež treba dodať. A súvisí to práve s postojom Viktora Orbána k vojne na Ukrajine, kde Poliaci teda majú zásadne rozdielný postoj oproti maďarskej oficiálnej politike. O to ťažšie je potom viesť takéto predsedníctvo. Dokonca v tomto prípade je Slovensko ten zmierovateľ, ten mediátor medzi krajinami, ktoré tak ako mali dobré vzťahy ešte pred pár mesiacmi, tak je to momentálne veľmi napäté. Mám dojem, že sme predsedajúcou krajinou teraz ve 4. Áno, takisto aj z slavkovského formátu tej spolupráce, ktorú máme s Rakúskom a s Českom. Niektorí tvrdia, že by sme mali nahradiť V4 S3. Ja si to nemyslím. Najlepšie bude, keď budú dobre fungovať oboje. Len spomínal napríklad aj český predseda vlády Fiala, že sa Viktora Orbána na toto opýta. No tak Česi tam na tej mape nejako zasiahnutí neboli, ale on sa to opýtať ide. Vy ste spomenuli, že Eduard Heger by to možno mohol vybaviť niekde medzi štyrmi očami. Naozaj? To sa nedá vybaviť aj nejako inak? To znamená nejakým oficiálnym stanoviskom donútiť Viktora Orbána takisto postaviť sa pred kamery alebo pred aspoň za mikrofón a povedať teda k tomu niečo, ako to myslel, čo to teda malo znamenať. Ale on to už povedal. On povedal, že futbal nie je, on povedal, že futbal nie je politika. No presne tak. No tak ale prečo to potom tú politiku hotá do toho futbalu? Prečo príde na futbal s politickým symbolom? Toto nie je politický symbol, veď možno, že mal takisto ako pán Kažimír historickú mapu, len je zberateľom šálov s historickými motívmi. To nikdy nemôžete, ja som to videl, to nikdy nemôžete vylúčiť.
No, dobré. Nie, ja si myslím, že toto je jeden úplne zbytočný, nafúknutý problém, ktorý veľmi výrazne má za cieľ poškodiť politike Viktora Orbána v rámci Európskej únie. Dobre, som možno ešte doplnil, ak dovolíte, jednu dôležitú vec. Na tých video záznamoch je vidieť, že tam bol prítomný aj pán minister zahraničnej veci Szijjártó. A pokiaľ viem, tak začiatkom decembra má prísť na Slovensko. Ja predpokladám, že tam bude veľký priestor na túto diskusiu. Nakoniec už takáto diskusia prebiehala v minulosti počas ministrovania pána Ivana Korčoka. Teraz pán Rastislav Káčer, predpokladám, otvorí túto tému. A usudzujem, že bude aj súčasťou tlačovej konferencie. Čiže tá zajtrajšia aktivita viacerých premiérov nebude úplne prísne vzato možno vhodným priestorom na toto, ale verím, že si tam povedia, čo treba. Ale práve to ministerské stretnutie bude výborným formátom na to, aby sa táto téma otvorila. Ja som si takmer na 100% istý, že Rastislav Káčer túto príležitosť využije. Ak pán Dimeši tvrdí, že je to teda nafúknuté a tak ďalej, hneď keby to bola pravda na Slovensku, tak na Ukrajine to asi takto ako nafúknuté neberú. Tam takisto má Maďarsko svoju menšinu. Keď ste spomínali Petera Szijjártó, ten práve nedávno pred niekoľkými dňami opäť navštívil Moskvu a tam tie vzťahy sú zrejme o niečo otvorenejšie. A spomínali sme aj ten obrovský rozdiel vo vzťahoch medzi Maďarskom a Ruskou federáciou a Poľskom a Ruskou federáciou. Takže nemyslíte si, že aspoň teda voči tej Ukrajine bolo to gesto Viktora Orbána dosť nevhodné v tejto situácii, keď na ňu útočí silnejší agresor, keď sa naozaj vyjadruje silnejší agresor v tom zmysle, že teda má nejaké územné nároky a tak ďalej. Toto môže byť takisto taká nejaká iskrička, ktorá do tohto môže priniesť opäť pomerne veľa negatívnej energie. Na doplnenie, tam dokonca došlo k povolaniu veľvyslanca Maďarska. No, môžem na to ešte zareagovať len dvoma vetami. A mne ste sa pozerali. Dobre, takže pán Foro a potom pán Dimeši. To som chcel povedať, že ja úplne chápem postoj Viktora Orbána kvôli tomu, že chce, aby na Ukrajine bol mier. Je to úplne pochopiteľné. Pýtam sa, koľko napríklad Slovákov zomrelo na Ukrajine? Nevieme. Ale napríklad Maďarov, viac ako 250 Maďarov zomrelo už v bojoch na Ukrajine. Takže je úplne pochopiteľné, že aj Viktor Orbán a Maďari, ktorí súcitia s Maďarmi žijúcimi na Ukrajine, tak to berú a vnímajú úplne inak. Je to úplne pochopiteľné. Preto teda Peter Szijjártó chodí do Moskvy. Pozrite sa. Dostáva tam štátne vyznamenania. To je hanebné podľa mňa. Pozrite sa. Naozaj mám niekedy taký pocit, že už môžeme hovoriť o orbánofóbii tu na Slovensku, čo si myslím, že nie je správne. Ale čo chcem povedať, žiadna vojna neskončila tým, že sa stále bojovalo. Museli si sadnúť ľudia, tí zodpovední, a vyrokovať mier. Aj v tomto prípade by sme mali tlačiť na to, aby si sadli zainteresované strany, aby rokovali o miery a o tejto možnosti. Toto je jediná cesta. A to nehovorí iba Orbán Viktor, ale takisto to hovorí aj napríklad pápež. Takže v poriadku. A ako ale majú na Ukrajine brať potom takéto gesto Viktora Orbána, keď časť Ukrajiny on si pokrie maďarským znakom? Pozrite sa, je to historická mapa a je na šáli. Nerobme z toho halo a nerobme z toho, nenafúknime túto tému, lebo naozaj tí, ktorí, ako som spomínal, nie každý má takýto istý názor. Ako som spomínal napríklad prezidenta Chorvátska. Nehľadajme alebo nesnažme sa odvrátiť pozornosť od skutočných problémov. A zase sa vrátim k tomu a chcem apelovať aj na pánov poslancov. Koniec koncov, pán Dimeši je tu z OĽaNO, z najsilnejšej strany vládnej koalície a navyše nadáva tu na pána Káčera, ale treba si uvedomiť, že pána Káčera tam dosadila strana OĽaNO, ktorú zastupuje v parlamente. Takže aj to treba k tomu pridať. Ale jednoducho. V poriadku, keď ide o historickú mapu, keď ide o historické záležitosti, ale naozaj tu je obava z toho presahu do súčasnosti. Tá história nám dáva veľa takých indícií, aby tá dôvera bola
pomerne opatrná. Vieme naozaj, čo sa týka aspoň, vy ste hovorili o tisícročnej histórii, ale ja len spomeniem tú novodobu. Áno, naozaj tesne po Trianone sa Maďarom jednoducho nepáčilo, čo tu nastáva. Museli českí legionári spolu s našimi slovenskými obsadzovať postupne to Slovensko. Už vtedy dochádzalo k konfliktom a to boli ozbrojené konflikty s Maďarskou. Potom sme tu mali Maďarskú republiku Rád, kde bol Béla Kún, to bola ultrakomunistická alebo taká nejaká bojová jednotka. Opäť zautočili aj na Slovensko. 68. rok nemusíme spomínať a tak ďalej a tak ďalej. Tu je naozaj tá obava možno, čo sa týka Slovákov, keď sa vyťahujú takéto témy. V tom tkvie ten možno zárodok nedôvery. Ak sa rozprávame o histórii a zároveň vidíme, že presahuje aj do súčasnosti. Preto hovorím, že do tejto témy treba zaangažovať historikov, právnikov, treba o týchto veciach diskutovať, treba dať do poriadku minulosť, naozaj, treba to uzavrieť tým, že ideme dopredu. Ale ona je uzatvorená. Nie je uzatvorená. Nie je uzatvorená. Nemôžeme hovoriť, že je uzatvorená. Napríklad v prípade Nemcov už bolo ospravedlnenie. V prípade Židov bolo ospravedlnenie. A je to správne, tak to má byť. Ale v prípade Maďarov napríklad stále nie je to ospravedlnenie. A sú to krivdy z minulosti, ktoré by sme mali dať naozaj do poriadku, aby táto téma nemohla byť témou... Myslím, ospravedlne za Benešové dekrety, to ste mysleli? Alebo za čo? Vysídlenie, alebo deportácia. To sú veci, ktoré zo dňa na deň sa museli odsťahovať, dá sa povedať, ľudia. Veď mohli si zobrať svoje hnutelné veci a museli odísť zo Slovenska, alebo z Československa vtedy. A jednoducho ich, alebo napríklad pri deportácii do Čiech, že ich nahnali do vagónov a museli odísť, opustiť svoje rodiny, svoje domy a tak ďalej. To je tiež súčasť histórie, o ktorej sa musíme baviť. A no, treba to dať do poriadku. To bol dôsledok vojny a dôsledok riešenia tej pre Boha živého, vojny. Áno, ale to je jednoducho kolektívna vina. Tá babka, ktorú hodili alebo nahnali do vagónov a zobrali ich do Čiech, čo ona mohla za to, že bola vojna? Čo za to môže? Alebo napríklad ženy, ktoré museli rodiť v týchto vagónoch. Čo ona mohla za to, že bola tá vojna? Nehovorme o kolektívnej vine, že je to férové, hlavne teraz v 21. storočí. Benešové dekrety sú takisto súčasťou nášho právneho systému. No. Pán Demešik, chcel reagovať. Chcel som reagovať. Najprv vám odpoviem na otázku, ktorú ste položili pánovi predsedovi, na ktorú vám áno, neodpovedal. Prečo chodí minister Szijjártó do Ruska? Teraz naposledy bol v Soči na tom svetovom fóre pre jadrovú energetiku. No, chodia tam preto, pretože ich atomová elektráreň Paks je úplným základom ich energetickej bezpečnosti. Oni ju potrebujú. Oni nehovoria o tom, že poďme zakázať dovážať jadrové palivo z Ruska, ale naopak hovoria, že ak by toto malo byť súčasťou sankcií, tak to zavetujú. Oni si nakupujú plyn z Ruska. Zavetovali, konkrétne Viktor Orbán a jeho vláda, zavetovali sankcie voči rope, respektíve dosiahli tie výnimky, ktoré dosiahli, z ktorých profituje, alebo malo profitovať aj Slovensko a Česká republika. Takže preto tam chodia, pretože robia suverénnu národnú politiku, zameranú na svojho vlastného občana, aby oni nemuseli doplácať a platiť za krízy. Takže keby ste to moment... takto vysvetlili Ukrajincom, tak oni povedia, je to takto. Každá jedna téma sa začína Ukrajincami a končí Ukrajincami. No ale tam som smeroval tú svoju otázku. Ukrajine ako pomáha, toto majú vnímať Ukrajine na Ukrajine? Ukrajine pomáha celý svet, pomáha im aj Maďarsko, ale nemôže sa dostať už do toho štádia, že si položí na kolena vlastnú ekonomiku. Tomu ja úplne rozumiem a ja tu ináč toto chválim. A dovolte mi ešte, aby som zareagoval na pána predsedu. On tvrdí, že ja tu kritizujem pána Káčera, bol nominantom mojej strany. Áno, je to svätá pravda. Avšak ten najväčší rozdiel medzi nami dvoma je, že vy máte úplne plné ústa chudobných Maďarov a pritom 30 rokov aj vy, aj vaše rodiny žijete z daní chudobných Maďarov. Ja som úplne slobodný. Ja som nikdy v živote od maďarskej vlády nič nepýtal, ani ja, ani moji príbuzní, ani moji priatelia. Nikdy nič som nepýtal, nikdy nič som nedostal. Ja robím svoju politiku. Suverénne a autonómne. Nikto ma neriadi, žiadna platforma a neriadi ma nikto z vrchu. Pokiaľ ide o moju kritiku Rastislava Káčera, ja si to dovoliť môžem.
Ale ty si už, pán predseda, toto dovoliť nemôžeš, pretože v momente, ako si povedal nejaké veci v rozhovore v Aktualitách, tak si dostal doslova do písmena facku znovu od predsedu platformy Mostu Híd v podobe facebookového statusu, kde sa v mene aliancie vyjadroval, že nie je to tak, ako si to povedal ty, ale je to tak, že aliancia nesúhlasí s politikou Viktora Orbána. Pani, ale tu nie sme teraz na to, aby sme riešili problematiku, viete, keď maďarských mňa, strán. Dokončite. Keď na mňa takto zaútočí pán predseda, tak sa jednoducho brániť musím. No, a mimochodom druhá svetová vojna sa skončila vojenskou porážkou Nemecka, nie mierom. Takže je aj takýto precedens vo svete. Dobre, ako to majú vnímať na tej Ukrajine takéto kroky Viktora Orbána? Na Ukrajine si tiež musia uvedomiť, že nemôže svet zaplatiť náklady na ich vojnu, ktorú vedú s Ruskom. Respektive, ktorú Rusko vedie s Ukrajinou. Ekonomická, vojenská a akákoľvek iná pomoc, ktorá Ukrajine smeruje, naberá miliardové rozmery. A v tomto je súčinné aj Maďarsko. Dobre, čo sa týka toho povojnového usporiadania po prvej svetovej vojne, o ktorom tu hovoríme v súvislosti s Trianonskou zmluvou, vy ste sa pýtali, ktorá iná krajina ešte bola tak roztrhaná. No, Rakúsko, samozrejme, to takisto prišlo o svoju monarchiu a zostalo len vo veľmi okreštenej podobe Rakúskej republiky. Chceli ste niečo dodať? No, ak tej Ukrajine, tam naozaj treba dodať veľmi dôležitú vec. Ukrajina sa bráni hanebnému ruskému útoku. To nie je žiadna vojna medzi Ukrajinou a Ruskom. To je ruský útok, ktorý sa začal 24. februára. A pán Boh zaplať za to, že sa podarilo odraziť tú pôvodne myslenú bleskovú vojnu, ktorá by možno spôsobila dnes to, že by sme tu mali nejakú bábkovú vládu v Kieve. Nedaj Bože, ruské vojska už v blízkosti hraní so Slovenskom. Toto sa našťastie nepodarilo. A teraz riešia takéto veci a ešte teda musia riešiť aj Viktora Orbána. A práve preto je tá citlivosť Kieva možno ďaleko väčšia ako tá, ktorú máme v Bratislave alebo v Záhrebe, prípadne v Bukurešti. Je to pochopiteľné. Ja sa tým Ukrajincom vôbec nečudujem, pretože aj na ruskej strane počúvame neustále o tom, však Krym bol vždy náš, Donbas to sú naši Rusi. No tak potom sa asi zle počúva, keď niekto môže mať akékoľvek revizionistické črty vo svojich príhovoroch. A tie boli. To je neodškriepiteľný fakt. Ja som si preklady, a mrzí ma, že nerozumiem maďarsky, čítal viacerých vystúpení Viktora Orbána, ktoré boli označené ako revizionistické. Hovoril o životnom priestore napríklad. Toto je presne ten problém. A tu sa naozaj nečudujeme ukrajinským priateľom, že majú v tomto smere ďaleko možno prísnejší pohľad smerom do Budapešti ako my ostatní. Možno to súvisí aj s tým, že my ostatní sme členmi Severoatlantickej aliancie Európskej únie, čo nás vo veľkej miere spája a istým spôsobom oslobodzuje od práve historických krivd. Ale keď hovorím o tých krivdách, ja napríklad nemám vôbec žiadny problém komukoľvek za akúkoľvek krivdu sa z minulosti ospravedlniť. Vrátane Benešových dekretov, chápem, že to bola kolektívna vina, chápem, že to Maďari na Slovensku vnímajú kriticky. Nebolo to správne. Rovnako ale nebolo správne to, čo sa udialo počas viedenskej arbitráže. Na tom sa tiež, verím, zhodneme. Tiež to bolo na základe kolektívnej viny odsun slovenského obyvateľstva z obsadeného územia vtedajším Maďarskom. Čiže súhlasím, poďme sa o tom baviť historicky, poďme sa o tom baviť právne. Tie skupiny zmiešané fungujú. V rámci ministerstva zahraničných vecí európskych záležitostí sme ich v minulosti koordinovali, len neprinášajú možno tie výsledky, to zmierenie, ktoré by sme si možno v 21. storočí prijali. A no potom kde ešte skončíme? Či neskončíme až niekde pri Attilovi? No alebo to je ten problém, presne. Čiže poďme sa rozprávať v prvom rade o tom, kde tie krivdy pociťujeme, alebo pociťuje ich rovnako tak maďarský národ, ako ich pociťuje slovenský národ. Hľadajme tam nejaké spoločné riešenie, presne ako našli Francúzi a Nemci po druhej svetovej vojne. To je podľa mňa ideálny príklad ako NATO. Sa a smiete, toto pán Dimeši, ale Attila je vraj pochovali na Slovensku, neviem, či ste počuli. Nenašli jeho hrobešte. No, nenašli, ale vraj je na Slovensku. Dobre, páni, trošku iná sa spýtam a teraz vás ako Maďarov žijúcich na Slovensku. Keď idete do Rakúska, tak tam na tú monarchiu spomínajú v podstate s úsmevom, neviem, či viete po nemecky, ja teda po maďarsky neviem, ale po nemecky, hej, a keby ste videli napríklad relácie Wir sind Kaiser alebo niektoré texty populárneho speváka Falka, tak tam si jednoducho z tej monarchie robia srandu. Smejú sa z toho, Falko spieva o bývalých generáloch Das waren alles Kriegsverlierer, a to znamená tí, ktorí prehrali vojnu. A žiadnu nostalgiu po tej monarchii tam necítiť. Napriek tomu, že sa prechádzame tou krásnou Viedňou s tým Štefansdómom a tak ďalej, kde tá história teda na nás strčí z každého jedného kúta, tak Rakúšania to takto neprežívajú ako Maďari. Prečo to Maďari prežívajú tú históriu takto strašne citlivo a prečo sa k nej stále takto vraciate? Ja sa do duše Rakúšana vžiť neviem, pretože nemáme v rodine Rakúšana.
Tiež ste mali dlho spoločnú históriu, už teda keby som nad vás nadviazal, Rakúsko-Uhorsko bolo naozaj pomerne mali, dlho. Mali sme a dokonca sme proti sebe aj bojovali. No. A dosť krvavej revolúcii a utopili túto revolúciu v krvi. Takže zase až možno také tie vzťahy nie sú, alebo neboli až také úplne geniálne, až potom došlo k vyrovnaniu. Neviem vám odpovedať na túto otázku. Sentiment Maďarov je možno preto taký, alebo viac menej je taký kvôli tomu, že milióny Maďarov ostali žiť v cudzích krajinách, nových krajinách, nástupníckych krajinách, pričom pri Rakúšanoch to neplatilo. No dobre, tam zase prišli o veľké územie a tak ďalej. Nedá sa povedať, že žiadny Rakúšan tiež nezostal za hranicami Rakúskej republiky. Nebolo ich toľko, koľko bolo Maďarov. To je zjavný fakt. Dobre, ale prečo teda ten vzťah takýchto histórií? Ako neviete to vysvetliť? Že teda, prečo sa Maďar v prvom rade pozerá aj na súčasnosť tou prízmou tej minulosti? Preto, to som vám už vysvetľoval na začiatku, pretože sme Maďari. Pretože sme rovnakí Maďari, akí žijú v Maďarsku a kdekoľvek inde na svete. A jednoducho ten sentiment, náš sentiment k Maďarsku je silný, pretože my sme lojálni občania Slovenskej republiky, tu sme sa narodili, tu žijeme, tu máme svojich priateľov, tu sme študovali, ale sentiment k tomu národu je ostal rovnaký. Ten sa nemení. A nemení to nič na vzťahu nás, Maďarov žijúcich na Slovensku, k Slovenskej republike. Ja som napríklad veľkým zástancom suverenity Slovenskej republiky, a to hovorím vždy a všade, ale hovorím o národnej suverenite, to znamená suverenite Slovenskej republiky, či už v zahraničnej politike, alebo vo vzťahu aj svojim obyvateľom, pretože my sa tu nemáme čoho báť. Slovenské väčšinové obyvateľstvo sa nemá čoho báť. V tých hraniciach, ktorých sme. No samozrejme. Pán Foro? Nikde budeme. Ja vám skúsim povedať, čo pán Dimeši nevie, že kvôli čomu je dobré, že je Maďarom a že sa tak cíti. Nás Maďarov história fackala dosť. Dosť? Presne tak. A pre našu identitu je veľmi dôležité to, že aj tá história, aj tie tradície, aj tá kultúra, náš jazyk a tak ďalej. Toto sú veľmi dôležité veci. A ak Rakúšania si myslia, že to je správna cesta, že robiť si srandu z minulosti, alebo nebyť hrdý na to, že čo naši predkovia predtým spravili, tak je to ich vec. Ale my jednoducho nebudeme. A som veľmi rád, že napríklad od roku 2010 je táto filozofia, že každý Maďar je zodpovedný za každého Maďara, je jedno, že kde žije na svete. Si myslím, že toto veľmi pekne symbolizuje a ukazuje to, že rozmýšľame v tom, že Maďari tvoria jeden národ a každý Maďar, nech žije kdekoľvek, musíme mu pomôcť a aj pomáhame. Je to veľmi dôležité a ja si myslím, že súhlasíte s tým, že takto by mali pristupovať všetky národy k svojim členom. A napríklad, keď už hovoríte o tom, že ako to vyzerá v Maďarsku, tak tam napríklad veľmi intenzívne podporujú aj Slovákov, aby zostali Slovákmi v Maďarsku, alebo aj ostatné národnosti. A to je tá správna cesta, že nielen pomáhať našim členom nášho národa, ale takisto pomáhať aj tým, ktorí spolu žijú s nami, aby tú svoju identitu mohli zachovať. Čísla a počty Slovákov v Maďarsku o tom veľmi nesvedčia. Skôr sa zmenšujú a to sa teda netýka len Maďarska, ale napríklad aj Poľska, kde sme takisto úplne prišli o našu slovenskú menšinu. Teraz hľadáme dôvod prečo, ale už nie je taká početná. Početnosť určite, áno. Pán redaktor, ale práve to chcem povedať, že hľadajme riešenia pre všetky národy, aby sa mohli, aby mohli byť zachované v tých jednotlivých krajinách. A takisto spomínate, že klesá počet. Áno, aj počet Maďarov klesá tu na Slovensku. A ja hovorím, že Maďari prinášajú pre túto krajinu, ale nielen Maďari, ale všetky národnosti, ktoré tu žijú na Slovensku, prinášajú plus pre túto krajinu. Je tá krajina pestrejšia, zaujímavejšia, atraktívnejšia, tak pomáhajme, aby táto atraktivita sa ešte zvyšovala. A pribúdajú iné národnosti. Podľa posledného cenza tu máme v podstate výrazne viac Rusov, Ukrajincov, aj Rómov sa prihlásilo viac, aj Vietnamcov napríklad, máte pravdu. A v tomto smere ja si myslím, že Slovensko robí dobrú národnostnú politiku. Ja súhlasím s tým, že
akákoľvek národnosť, ktorá tu žije spoločne s nami, obohacuje aj nás samotných ako väčšinový národ. O tom nie najmenších pochybností, ale vrátim sa k tej otázke smerom k Rakúšanom. Ja som sa na to svojho času našich rakúskych priateľov pýtal, aký je ten ich postoj vlastne k našej spoločnej histórii, Habsburskej monarchii, v ktorej sme žili spoločne. A oni mi to vysvetlili veľmi jednoducho. My sme, možno aj vďaka štátnej zmluve z roku 1955, sa stali neutrálnou krajinou. Nemali takú smolu ako Maďari v roku 1956, keď chceli byť neutrálnou krajinou a pod ruskými tankami sa toto, sovietským, aby som sa korektne vyjadril, skončilo pomerne rýchlo a u nás potom v roku 1968. A Rakúsko sa vďaka tomu stalo jednou z najúspešnejších krajín Európy. A Rakúšania sú na tom právom hrdí. Oni sú jedni z najbohatších, najúspešnejších, majú tam množstvo ľudí, ktorí pracujú z celej strednej Európy. A tým pádom nemajú možno až takú potrebu truchliť za inou historickou etapou, kde až takí úspešní neboli. O to zvlášť, že tam naozaj dochádzalo k vážnym problémom. To boli vojny medzi Maďarmi, Rakúšanmi a mnohými ďalšími národmi v rámci celej Habsburskej monarchie. A potom samozrejme s Pruskom a s mnohými ďalšími krajinami v rámci Európy. Neuraz o veľmi neúspešnej prvej svetovej vojne, ktorá bola tragédiou pre samotnú monarchiu ako takú. Toto my tí Rakúšania vysvetľovali ako fakt. Aj preto sa nevracajú do histórie možno tak intenzívne, ako to máme vo zvyku tu, v tej našej časti Európy, ktorá bohužiaľ bola na tej opačnej strane železnej opony. Priznám sa, pán Dimeši, že občas teda závidím Maďarom, že sa až tak veľmi zaoberajú svojou históriou. Teda v porovnaní napríklad s nami, ja naozaj nevidím u našich mladých ľudí taký záujem o históriu, ako majú mladí ľudia v Maďarsku. Otázka je, či to už potom ale nezaváňa tak trošku takou mytologizáciou, či je tam dovolený aj iný názor, či sa už povedzme, tá história nestáva tak trošku aj štátnou politikou, či teda toho svätého Štefana už nemáme pomaly už na piedestáli tam, kde teda samozrejme patrí, keďže dosiahol tento status, ale či nechceme, aby povedzme to ovplyvňovalo aj ľudí, ktorí tento vzťah k tomu nemajú. Nebuduje si Viktor Orbán taký nejaký mýtus okolo seba? Nie, nebuduje si mýtus okolo seba. Teraz ste povedali pred chvíľkou, že až závidíte. Tak áno, sú hrdí na svoju históriu, alebo sme hrdí na našu históriu, sme hrdí na našich predkov. A každý jeden národ, ktorý zabudne na svoju minulosť, nemá budúcnosť. A toto platí do slova a do písmena. Spýtam sa ešte trošku inak, lebo ako? Zaražajúce je, pán Foro to tiež povedal, že Maďari boli fackovaní v histórii. Naozaj dve svetové vojny prehrané, väčšinou histórie naozaj na tej zlej strane. Kde je tam tá hrdosť, alebo na čo je tam tá hrdosť najväčšia? Medzi Maďarmi? Áno. Maďari si pripomínajú najviac štátny sviatok založenia štátu, to je 20. august. A potom sú hrdí aj na ďalšie veľké historické momenty, či už to bola Rákociho revolúcia, alebo to bola revolúcia v 48., ale napríklad aj 1956. Sme hrdí na všetkých kráľov, ktorých sme mali už od Arpádovcov. Takže Je tá história skutočne bohatá. Ale a je na čo? Novodobej histórie, keď už existovalo len Maďarsko ako najprv Maďarská socialistická republika a tak ďalej. Tak, to je celkom určite rok 1956. Ten je tiež štátnym sviatkom a to je deň revolúcie, okay, ktorú utopili tiež Rusi v krvi. To je pre mňa ten paradox, že ten vzťah k Rusku je momentálne taký možno až nadštandardne priateľský práve na základe týchto historických udalostí. A ešte by som, pán moderátor, na jednu jedinú vec zareagoval. Som nadviazal na slova pána štátneho, pardon, na pána poslanca. Čo bolo, to už bolo. A ešte to môže byť. Áno, keď som spomínal to, že existuje ešte dosť veľký priestor na to, aby sa rozširovali práva národnostných komunít na Slovensku, tak jeden takýto záväzok máme v programovom vyhlásení vlády a to je zákon o postavení národnostných menšín, kde sa okrem iného uvedie napríklad aj to, že ako sa národnostná menšina môže stať národnostnou menšinou. A toto ma napadlo, keď si hovoril o Vietnamcoch, lebo Rusi sú uznanou národnostnou menšinou. Respektíve podľa školského zákona, ale podľa iných zákonov nie. Čiže na tieto otázky by mal dať odpoveď práve tento zákon. Zákon napísaný je.
žiaľ Bohu. Uvidíme, ako sa bude aplikovať, či bude sa aj schválený. Pani, veľmi pekne ďakujem. Chceli ste ešte niečo dať, pán Foro? No, v každom prípade, ste lebo... Ste sa radikovali? Pani Meši, víte, ale túto tému, čo je aj v programovom vyhlásení, tento zákon, ale chcem zdôrazniť, že je členom OĽaNO, najsilnejšej vládnúcej strany, takže bol by som rád, keby z tých predsavzatí, ktoré boli v programovom vyhlásení, aspoň niečo, aby sa splnilo, lebo doteraz nič sa nesplnilo. Nezačíname už ďalšiu diskusiu, páni. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Želám príjemný večer. Ďakujem pekne. Pekný večer, dovidenia. Príjemný večer.